Zdravím čitateľov Auto a žena. Dnes testujem auto Alfa Romeo Giulia. Najviac sa mi teda páči na tomto aute tá farba a to premostenie s tými čiernymi farbami to úžasne ladí. Je to naozaj typický taliansky štýl tohto auta. Facelift je nový a tie úžasné svetlá sú LED Matrix, ktoré vlastne majú dobrú svietivosť počas dňa aj počas noci. Čisté línie, za mňa je to nádherný typ auta. Prešli by sme ho vlastne z bočnej strany. Toto auto je vo výbave veloče a čo je za mňa veľkým plus je, že sa vlastne dvere otvárajú len pomocou kľúčky, takže není potrebné vyberať kľúčik z auta. Prejdeme vlastne do zadnej strany. Máme tu kufor, ktorý má 480 litrov. Otvor do kufra je o niečo menší, ale za mňa ja tam teda vopchám všetko, čo potrebujem. Takže za mňa je to úplne excelentné. Čo sa týka celkového dizajnu a schopnosti auta, je naozaj úžasné a ten dizajn, taliansky štýl, možno jedného dňa ja presedlám na túto značku.